Nechápem, na čo ťa stále berie za sebou. Keď už vybavujem tie kšefty, tak chcem byť pri tom, keby sa náhodou niečo pokazilo. Fajn, keby to bolo na mne, tak v živote s nami nejdeš. Ale, niekto sa tu tuším o mňa strachuje. Počúvaj, na mňa tieto tvoje triky neskúšaj, okej? Na mňa to neplatí. Kreten! No, neviem odkiaľ ste páni, ale takto sa teda obchody nerobia. Vyzerá to tak, že sa nedohodneme. Čo je škoda pre obe strany. A cenu sme až tak nenavýšili. Keď si vezmete všetky tie rizika, tak ponuka je stále priateľná. No, takýchto ľudí ako vy mám najradšej, čo si sem prídu robiť kšefty ako nejaké štetky. Netreba sa rozčulovať, však je to len obchod, ktorý môžete prijať, alebo nie. Byť vami, tú ponuku by som zobral. Inak čo? Povedzme, že sa odtiaľto nemusíte dostať živí. No na to by som sa teda pozrel. Niečo sa dozralo. No, zober to. Kokos, to bola stračka. Bože, Zlatko, čo sa stalo? Nie, teraz ma nechaj. Odkiaľ boli Doriti? Čo, trafili ťa? Čo sa teraz stalo? Chceli viac, no nedohodli sme sa. Tak som ich postrieľal. Ale jeden to nejako prežil. A uhryzom. Chápeš to? A potom som mu odstrel hlavu. Doriti neštartuje! Prerušujeme vysielanie kvôli dôležitej informácii. Centrum mesta len pred malou chvíľou zachvátili obrovské občianske nepokoje. Polícia nemá situáciu pod kontrolou. Opakujem, polícia nemá situáciu pod kontrolou. Vyhnite sa centrum. Kokos, to čo je? Si v pohode? Ježiš, Zlatko! Bože, Zlatko, čo sa deje? Pohoda, dýchaj. Zober tie kufre a vypadni vonku! Bože, Zlatko! Ale to žije! Je to čisté. Postaneme tu. Poď, pomôž mi. Naozaj sa tu všetko deje. Si ma toľkokrát zachránil. Prepáč. Už na ničom nezáleží. Prežijeme to, okej? Nič sa nebude. Vy ste manžel? Nie.